aí o que vai responder? Eu tô ou não tô com você? Se surgiram... Taime Thiago, Boato, Sorriso Maroto, Reprise, Contatinho com Léo Santana e Anitta e de Luan Santana, Vingança. Ótima sexta, bom final de semana. Segunda-feira a gente volta neste mesmo horário com mais uma edição do Você Que Manda com Jonatas Gonçalves, radialista. Pode seguir lá no fanpage. Beijos e até segunda. Agora, no seu rádio, Fofocando. Em suas redes sociais, Preta Gil sempre dá aula de autoestima ao posar, exibindo as suas curvas. Nessa quarta-feira, a cantora compartilhou em sua conta do Instagram uma foto em que aparece usando biquíni com transparência. A paz em ser embaixadora de uma marca que me valoriza e respeita do jeitinho que sou, escreveu ela referindo a marca de cosméticos capilares Shalom Line. Os seguidores não perderam a oportunidade de elogiar muito a beleza da Preta. Que mulherão, escreveu uma internauta. Isso aí, Preta, nada melhor do que a gente se sentir bem e os internautas reconhecem. Você acabou de ouvir Fofocando. Se liga aí, qualquer momento tem mais. Dobrý večer, dobrý deň všetkým. Vítam vás na tejto prezentácii spoločnosti Trust Investing. Moje meno je František Hanuska. V krátkosti vám predstavím spoločnosť Trust Investing a možnosti, ktoré prináša táto spoločnosť svojim zákazníkom a obchodným partnerom. Tu si pozrieme na tomto slajde krátke informácie ohľadom disclaimeru. Táto prezentácia má informatívny charakter a neslúži ako finančné poradenstvo. Takže v krátkosti si vysvetlíme, kto je, čo je Trust Investing. Trust Investing sa zaoberá správou kryptomien na najvýnosnejších trhoch a vďaka tomu môže rátať s vysokou úrovňou zhodnotenia a likvidity. Našim zákazníkom a partnerom ponúkame možnosť stať sa súčasťou tohto inovatívneho trhu. Našou misiou je zabezpečiť prostredníctvom nášho biznis klubu, aby bol kryptoaktívny trh dostupný pre všetkých bežných ľudí. Vďaka skvelým výsledkom nášho biznis klubu chceme pomôcť vytvoriť extra variabilný príjem pre čo najväčší počet ľudí. Pre biznis klubu hovoríme pretože Trust Investing v minulosti začínal ako malý privátny VIP klub, ktorý poskytoval zhodnocovanie kapitálu pre úzky okruh ľudí, bolo ich cirka 50, až neskôr na návrh niektorých členov sa rozvinul do terajšej podoby. A dnes už ponúka svoje služby viac ako 90 krajinách sveta a viac ako 320 000 aktívnych členov. Hodnoty, ktoré vyznávajú, sú samozrejme transparentnosť a spoľahlivosť, pretože len tak si dá vytvoriť dlhodobý a stabilný vzťah. Na tomto slajde vidíme dve hlavné postavy Trust Investing. Vľavo je Diego Chávez, CEO spoločnosti, napravo Fabiano Lima, marketing manažer. Tu vidíme v krátkosti niekoľko ich pocitov a dojmov, ktoré majú z ich práce. Diego Chávez hovorí, že je rád, že má príležitosť vybudovať spoločnosť, ktorá mení životy mnohých ľudí v lepší život a kvalifikovaného tímu spolupracovníkov Trust Investing sú garanciou pre dlhodobé udržanie tohto projektu stabilného a transparentného. Fabiano Lima hovorí, že je potešujúce stretávať sa s ľuďmi z rôznych krajín, s rôznymi kultúrami a s radosťou vidieť, že Trust Investing sa stal rýchlo synonymom seriózneho biznisu. Pre neho je neopísateľné a neoceniteľné vidieť priateľov a členov mnohých rodín šťastných, pretože sa môžu tak vrátiť k snívaniu o lepšom živote. Tu sa pozrieme trošku bližšie na to gro práce Trust Investing. 300, ako sme si povedali na začiatku, Trust Investing zhodnocuje kapitál na kryptotrhoch
Takže si povieme v krátkosti, čo sú kryptomeny. Kryptografické zdroje sú virtuálne zdroje chránené prítomnou kryptografiou výlučne v digitálnych registroch, ktorých operácie sa vykonávajú a ukladajú na počítačovú sieť, tzv. Blockchain. Tieto zdroje sa zrodili so zámerom umožniť ľuďom alebo podnikom uskutočňovať platby alebo elektronické prevody priamo iným osobám alebo spoločnostiam bez potreby sprostredkovania tejto služby finančnou inštitúciou, teda bankou. Toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo banky boli zo začiatku tak nepriateľské voči kryptomenám, blockchainom, pretože samozrejme bola to pre nich konkurencia a tieto služby, kryptomeny a blockchainy prakticky dávali možnosť verejnosti obchádzať banky. Čiže logicky to bola ich konkurencia, boli proti ním, ale už v súčasnosti aj mnohé banky prechádzajú na systém blockchainu. V súčasnosti a dnes existujú tisíce kryptografických aktív. V krátkosti kryptomeny, z ktorých Bitcoin je priekopníkom a najznámejšou kryptovalutou, ktorý určite Bitcoin každý z vás pozná, ale rovnako ako aj iné meny, každá z týchto mien funguje na základe svojich vlastných súborov pravidiel, definovaných jeho tvorcami a vývojármi. Existujú rôzne spôsoby znásobenia kapitálu prostredníctvom týchto zdrojov, ako sú napríklad trading, staking, alebo samotné investície priamo do konkrétnych kryptomien. A prostredníctvom mnohých z týchto systémov Trust Investing zhodnocuje kapitál svojich klientov od mája roku 2019. Pozrieme sa teraz, aké je jednoduché začať a objaviť možnosti, ktoré vám, mne a všetkým ľuďom prináša Trust Investing. S jednoduchou investíciou od $15 je možné si vyskúšať túto príležitosť a dosiahnuť pasívne zhodnotenie svojho kapitálu o 200%. Je pritom, ako vidíte sami, investícia $15 je dostupná pre širokú verejnosť, čiže Trust Investing je absolútne otvorený všetkým vrstvám obyvateľstva, nie je zameraná len na nejakú vyslovene bohatú, bonitnú klientelu, ale ponúka služby širokej verejnosti a je celkom jednoduché naučiť sa, ako získať výhody na tomto kryptotrhu, kde veľmi málo ľudí zarába veľmi veľa peňazí. Nebojte sa preto, buďte odvážni a začnite svoju cestu k budúcnosti ekonomiky už dnes, aj napríklad s tou najmenšou investíciou $15. Predstavíme si momentálnu ponuku kapitálových balíkov. Vaša participácia na dennom obchodovaní a zhodnocovaní začína kvôli bezpečnostným štandartom po 48 hodinách od prvého vkladu. Výbery je možné vykonávať súčasne raz mesačne práve v dátume uskutočnenia nákupu prvého investičného balíku. Maximálny limit na výber neexistuje, minimálna hodnotu výberu je 1 Tether. Prečo som spomenul Tether? Pretože už to samotné zhodnocovania a taká vnútorná mena v Trust Investing je 1 Tether. Tether je centralizovaná kryptomena, ktorá je naviazaná na hodnotu dolára. Teda jeho hodnota je vždy rovná hodnote dolára. Poplatok za výber je 5%. Najmenší balík, ako som už spomínal, je od $15 cez $100, $200, $500, $1000, $10,000 až po $100,000. Zhodnotenie všetkých balíkov je plošne rovnaké. Zhodnotenie je nastavené od 0,5% až po 5% denne.
Samozrejme, čo sa týka tradingu, nedá sa nastaviť nejaká presná hranica, pretože trading je ovplyvňovaný mnohými okolnostiami, takže každé zhodnotenie je ovplyvnené aktuálnym výsledkom na trhu. Pod každým kapitálovým balíkom je uvedený denný strop, ktorý samozrejme nemôže presiahnuť úroveň výšky toho balíku a finálny výsledok toho balíku. Po dosiahnutí tohto finálneho výsledku sa tento balík vyčerpá a jeho životnosť je tým pádom skončená, pretože dosiahol účel, na ktorý bol aktivovaný. Okrem zhodnotenia kapitálu prostredníctvom jednoduchej pasívnej investície, spoločnosť Trust Investing má veľmi zaujímavý marketingový plán a tento plán je jeden veľmi jednoduchý spôsob, ako zvýšiť svoje zisky v podnikaní. Jednoduchou kombináciou tohto marketingového plánu sa dá zvýšiť príjem z tohto podnikateľa. Tu si ukážeme jeden jednoduchý príklad. Ak odporúčite náš produkt vášmu známemu a on uskutoční prvý nákup, získate 10% z hodnoty jeho nákupu v tétroch. Ako som už spomínal, téter je vnútorná jednotka. Investičný kontrakt vášho zákazníka vyprší, keď dosiahne nárast 200%. Po dosiahnutí nárastu 200% sa zákazník môže rozhodnúť ukončiť účasť na dennom tradingu za účelom dosahovania zisku alebo sa rozhodne znovu aktivovať ďalší investičný cyklus. Tu si ukážeme krátky matematický príklad. Chalan v bielom tričku odporúči pánovi bielej košeli službu Trust Investing. Pán bielej košeli sa rozhodne spraviť zakúpiť investičný balík v hodnote $1000. Pánovi bielom tričku pripadá tým pádom provízie 10%. Keďže pánovi bielej košeli sa služba bude páčiť, je spokojný so zhodnotením svojich financií, po vypršaní prvého balíku sa rozhodne zopakovať ešte raz nákup tohto istého balíku a z takéhoto zopakovaného nákupu je provízia 5%. Nižšie vidíme opačný príklad, kde pani sa rozhodne pre prvý nákup rovnako v hodnote $1000 tétrov. Takže z tohto nákupu je provízia 10%. Po vypršaní prvého balíku sa rozhodne, že sa jej služby páči sa jej zhodnotenie, sa rozhodne navýšiť svoju investíciu, takže si zakúpi balík v hodnote už $2000, keďže je to, aj keď je to prakticky opakovaný nákup, ale je to už nákup balíku v inej hodnote, tak z nákupu takéhoto balíku znova prípada provízia 10%. Čiže takýmto spôsobom pán v bielom tričku prišiel k provízii 450 téter alebo dolárov. Binárny bonus. Binárny bonus je ďalší zo spôsobov, ďalší z cesty, ktorá prináša benefity užívateľom a partnerom, business partnerom Trust Investing. Každý, kto má aktivovaný binárny bonus, môže vytvárať svoje pracovné týmy a získavať odmeny bez ohľadu na to, kde sa predaj generuje. Tento bonus sa volá binárny bonus binary a má tento názov presne preto, lebo na jeho dosiahnutie je potrebné zostaviť dva týmy, jeden na ľavej strane a jeden na pravej strane.
Týmto spôsobom získavame 10% zo všetkých bodov vygenerovaných slabším tímom. Body sa generujú pre každý balík predaný vo sieti bez ohľadu na to, kto ho predal. Tu vidíme malý príklad. Pravý tím vygeneroval produkciu 20 000 bodov, ľavý tím vygeneroval produkciu 50 000 bodov. Čiže 10% z hodnoty slabšieho tímu, čo znamená 10% z pravého tímu, ktorý mal produkciu 20 000 bodov. Takže provízia je $2000 alebo tétrov. Veľmi zaujímavé podľa môjho názoru. A pre ľudí, ktorí chcú mať lepšie životné postavenie, chcú v tomto odbore rásť, majú radi lepší životný štýl pre celú svoju rodinu, pre seba ponúkame plán kariéry. Tu sa pozrieme na jeho jednotlivé úrovne. Takže tu vidíme všetky úrovne, ktoré sú dosiahnuteľné v kariérnom pláne spoločnosti Trust Investing. Prvá kariérna úroveň je úroveň team leader, nad ňou je úroveň manager a nad nimi regional director, national director, international director, continental director, global director. Požiadavky na dosiahnutie kvalifikácie team leadera. Vlastný investičný balík v hodnote $1000 alebo vyššie, počet 2 priamých aktívnych členov s balíkom $1000 alebo vyššie a každý z týchto členov má vlastnú produkciu minimálne 8000 bodov. Konfigurácia na dosiahnutie kvalifikácie manažera je vlastný balík $1000 alebo viac, počet 4 aktívnych členov s balíkom $1000 alebo vyšším a každý z týchto priamých členov má minimálne kvalifikáciu team leader, teda traja. Týchto 4 členov majú minimálne kvalifikáciu team leader. Čo je zaujímavé na týchto kariérnych pozíciách je to, že s týmito kariérnymi pozíciami sú už späté aj pravidelné fixné mesačné odmeny. Na pozícii team leader je to mesačná odmena $100, na pozícii manažéra $400. Dole pod tými pozíciami vidíte už konkrétne čísla. Regional director $1000, $3000, $8000 a tak ďalej. To sú veľmi zaujímavé čísla, keď si uvedomíme, že sa jedná o pasívny príjem a fixnú odmenu, ktorá vám prichádza každý mesiac a netreba ju nejako obhajovať. Sú v spoločnosti, firmy, rôzne aj v finančnom sektore, kde pozíciu treba neustále obhajovať. Treba mať minimálnu produkciu na to, aby si človek túto pozíciu udržal. U nás to tak nie je. Raz ste túto pozíciu dosiahli, takže táto odmena vám už patrí doživotne. Tu sa pozrieme na mapu, taká cestovná mapa spoločnosti Trust Investing. Vznik spoločnosti Trust Investing, ako sme si už povedali, vznikla v máji 2019. Cieľom pri vzniku bolo mať na konci roka aspoň 20 000 afiliát partnerov. To sa veľmi rýchlo podarilo. V máji 2020 bol úspešne završený rok pôsobenia na trhu. V júli sa uskutočnilo výročné stretnutie spoluzakladateľov, partnerov a lídrov spoločnosti. Cieľ na rok 2020 bolo dosiahnutie počtu 300 000 afiliát partnerov a 50 miliónov dolárov tétrov vyplatených v províziách.
Tento cieľ sa podarilo dosiahnuť už na prelome novembra a decembra. Už vtedy bolo zaznamenaných alebo zaregistrovaných Transinvesting viac ako 320 000 afiliát partnerov. Takže ďakujem za vašu pozornosť. To bola taká krátka prezentácia, aby ste vedeli, aby ste boli informovaní o základných možnostiach, aké prináša Transinvesting svojim klientom a partnerom. Sú to len základné informácie. V prípade vašich otázok ma kedykoľvek kontaktujte. Transinvesting má okrem týchto vecí, o ktorých sme si hovorili, má ešte aj ďalšie zaujímavé investičné projekty ako Trust Diamonds, Trust Wine, o ktorých vám na požiadanie taktiež môžem povedať viac informácií. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a dovidenia.